Dobrý deň, milí štvrtáci. Dnes budeme mať matematiku. Ja som pani učiteľka Miluška Kolárova. Budeme mať dnes násobenie a delenie, textuálne úlohy. Pripravte si cerisku a gumičku a dajme sa do práce. Prosím vás, nepíšte si text, veľa je roboty, len počúvajte a zapíšeme si výraz. Viktor a Ivan zbierajú nálepky fotbalistov a volejbalistov do albumu. Viktor má 41 nálepku volejbalistov a 29 nálepiek fotbalistov. Ivan má rovnako ako Viktor. Koľko nálepiek majú spolu? Viktor a Ivan zbierajú nálepky fotbalistov a volejbalistov do albumu. Viktor má 41 nálepku volejbalistov a 29 nálepiek fotbalistov. Ivan má rovnako ako Viktor. Koľko nálepiek majú spolu? Urobil niekto? No nech vidíme, ako sme to urobili. Otvorená zátvorka 41 plus 29, zatvorená zátvorka krát 2 rovná sa 41 krát 2 plus 29 krát 2 sa rovná 82 plus 58 sa rovná 146. Sme zabudli niečo? Áno, máme mať aj textuálnu odpoveď. Výborne ste povedali. A odpoveď ako znie? Spolu majú 146 nálepiek. Dobre, ideme na druhý príklad. V lese sadili sadenice do 9 radov. V každom rade je po 87 sadeníc. Po 10 rokoch les začali rúbať. Drevorúbač zotínal les v každom rade zoťal po 17 stromov. Koľko stromov zostalo ešte v lese? V lese sadili sadenice do 9 radov. V každom rade po 87 sadeníc. Po 10 rokoch les začali rúbať. Drevorúbač zotínal les a v každom rade zoťal po 17 stromov. Koľko stromov zostalo ešte v lese? Sme postavili? No, bude to takto. Otvorená zátvorka 87 krát 9 znamená toľko posadili. A minus otvorená zátvorka 17 krát 9 zatvorená zátvorka toľko zoťal. Minus je preto, lebo koľko stromov ešte zostalo v lese. Znamená 87 krát 9 je 783, minus 17 krát 9 je 153. 783 minus 153 sa rovná 630. Výborne. Sme zabudli niečo? Áno, textuálna odpoveď. Výborne. V lese zostalo ešte 630 stromov. Dobre, urobíme si nasledovný príklad. Do skladu jedného dňa doviezli 950 vriec múky. Každé vrece má hodnotu 50 kg. Nasledovného dňa pekárom odviezli 370 vriec. Koľko tónov múky ešte zostalo na sklade? Do skladu
jedného dňa doviezli 950 vriec múky. Každé vrece má hodnotu 50 kg. Nasledovného dňa pekárom odviezli 370 vriec. Koľko tónov múky ešte zostalo na sklade? Sme postavili? Áno, trochu je ťažšie. Rozumiem, že sú väčšie čísla. No a nech vidím, ako sme to urobili. Otvorená zátvorka 950 krát 50 kg. Zatvorená zátvorka mínus 370 krát 50 kg. Zatvorená zátvorka rovná sa 47 500 kg mínus 18 500 kg rovná sa 29 000 kg. Otázka znie, koľko tónov múky ešte zostalo na sklade. Znamená tónov. Čo musíme urobiť? Musíme kilogramy pretvoriť do tónov. A koľko jedna tóna má kilogramov? Áno, 1000 kilogramov. Takže 29 000 kilogramov sa rovná 29 tónov. Výborne. A ešte aj textuálna odpoveď. Na sklade ešte zostalo 29 tón múky. Dobre. Urobíme si nasledovný príklad. Dvaja bratia za vreckové od babky a detka dostali 2000 dinárov a od mame a ocka 1800. Dostáte dináre si podelili na rovnaké časti. Koľko každý dostal? Dvaja bratia za vreckové od babky a detka dostali 2000 dinárov a od mame a ocka 1800. Dostáte dináre si podelili na rovnaké časti. Koľko každý dostal? Sme urobili? Dobre. Ako sme urobili? Bude to takto. Otvorená zátvorka 2000 plus 1800. Znamená, to sú dináre, ktoré dostali od babky a od detka a od mami a ocka. Tie dináre sme spočítali a museli sme ich podeliť na dvoch, lebo boli dvaja bratia. Znamená 3800 delené 2 rovná sa 1900. Áno, aj textuálna odpoveď, pravda, že? A ona znie takto. Každý dostal 1900 dinárov. Dobre. Idú vám textuálne úlohy, teší ma to. Urobíme si ešte jeden. Žiaci jedného ročníka sa rozhodli, že si olíčia učebňu. Pre líčenie im je potrebné 72 kg bielej farby a za okrašovanie stien 48 kg žltej farby. V akcii účinkujú 24 žiaci. Žiaci jedného ročníka sa rozhodli, že si olíčia učebňu. Pre líčenie im je potrebné 72 kg bielej farby a za okrašovanie stien 48 kg žltej farby.
V akcii účinkujú 24 žiaci. Koľko farbe má doniesť každý žiak? A koľko bielej a koľko žltej farbe má doniesť každý žiak? Dávajte pozor, aby ste nemuseli robiť dve úlohy, ale urobíte jednu a dáte odpoveď na obidve otázky. Porozmýšľajte, ako to urobíte. Znamená jeden príklad a odpoveď budete mať na obidve otázky. Urobil niekto? Áno, no nech vidím ako. Otvorená zátvorka 72 kg plus 48 kg, zatvorená zátvorka delené 24. Rovná sa 72 kg delené 24 plus 48 kg delené 24 rovná sa 3 kg plus 2 kg rovná sa 5 kg. Výborne postavený príklad aj urobený. Prečo sme ho mali práve takto robiť? Nie sčítať a podeliť 24, ale takto, ako čo sme robili, tak bolo aj treba urobiť. Lebo tu vidíme, že koľko má farbe doniesť každý žiak. A máme tu na, vidíme, že koľko má bielej a koľko žltej farbe. Výborne. Znamená odpoveď. Každý žiak má doniesť 5 kg farbe. Výborne. A každý žiak má doniesť po 3 kg bielej a 2 kg žltej farbe. Dobre. Urobíme si ešte aj nasledovný príklad a zajdeme do Parížu. Hoci sa teraz nedá, možno, že na rok, keď tento núdzový stav prejde, odídeme spolu do Parížu. Eiffelová väža v Paríži je najznámejšia budova na svete, ktorú chcú vidieť mnohí ľudia. Vystavaná je roku 1889. A je to jedno z najväčších stavebných zázrakov. Len počas jedného roka Eiffelovú väžu obišlo 6 405 750 ľudí. Koľko ľudí denne obišlo túto väžu, ak každý deň prichádza istý počet ľudí? ľudí a denne obídu istý počet ľudí. S ktorým to číslom potom druhým máme narábať? Čo myslíte? Spomína sa rok a spomína sa denne. Áno, potrebné je deliť s číslom, ktorým? 365. Pravda, že lebo jeden rok má 365 dní, takže delíme 6 405 750 s číslom 365. No nech vidím, ako to urobíte. Áno, čísla sú trochu väčšie, no ale pomaly urobíme to. Urobil niekto? Výborne. No nech vidím ako.
6 miliónov 405 750 delené 365 sa rovná 17 550. Dobre. Potrebné je ešte odpoveď, pravda, že? Denne Eiffelovú väžu obišlo 17 550 ľudí. Výborne. Máme tu na ešte jeden príklad. Aj on je taký náročnejší, dlhší, ale nie je ťažký, budete vidieť, a zaujímavý. Častokrát sa stretáme s údajmi, že v jednom meste alebo štáte žije určitý počet obyvateľov na jednom štvorcovom kilometre. To číslo nazýva sa hustota obyvateľstva. Ako to dostaneme? Tú hustotu obyvateľstva. To sa dostane tak, keď sa súčet obyvateľov jedného štátu podelí povrchom toho štátu. Napríklad, v jednom od najmenších štátov na svete, San Marine, v roku 2005 žilo len 23 058 obyvateľov na území od 61 km štvorcového. A v Číne, štát, ktorý má najviacej obyvateľov, v tom istom roku žilo 1 290 miliónov 73 500 obyvateľov na povrchu od 9 556 100 km štvorcových. Vypočítaj, koľko obyvateľov žilo na jednom štvorcovom kilometre v roku 2005 v Číne a koľko v San Marine. Znamená 23 058 obyvateľov na 61 kilometri štvorcovom. Čo budeme robiť? Áno, budeme deliť. Znamená 23 058 podelíme zo 61. Výborne. A v Číne 1 290 miliónov 73 500. Taktiež delíme s číslom 9 556 100 kilometrov štvorcových. Sme si zapísali? No výborne. A teraz si vypočítame. San Marine 23 058 delenie 61 sa rovná 378. Urobili sme aj druhý? Áno, no nech vidím ako. A v Číne 1 290 miliónov 73 500, keď delíme 9 556 100, dostaneme 1350. Čo sme zistili? Že koľko viacej ľudí v Číne na jednom štvorcovom kilometre žije, totiž žilo v 2005 roku, ako v San Marine, kde žilo len 378. Boli ste úspešní a dám vám aj domácu úlohu. Koľko obyvateľov na jednom kilometre štvorcovom žije na Zemi, ak je súčet obyvateľov 6 556 miliónov a povrch 149 miliónov štvorcových kilometrov? Úlohu si zapíšeme, ja vám ju budem diktovať pomalšie, aby ste si ju zapísali.
koliko obyvateľov na jednom kilometre štvorcovom žije na Zemi, ak je súčet obyvateľov šesť miliárd 556 miliónov. 6 miliard 556 miliónov. A povrch 149 miliónov kilometrov štvorcových. 149 miliónov kilometrov štvorcových. Milí štvrtáci, urobíme si domácu úlohu a zostaňme doma a buďme zdraví. Dovidenia.